Ahojte, ja by som chcela dneska privítať špeciálneho hostia. Mám tu so sebou na Zoome Natálku Grünwald, ktorá ma veľmi, veľmi oslovila. Nedávno sme boli spolu vo Varšave a som mala tú česť vidieť jej prednášku, ktorá ma totálne, dá sa povedať, inšpirovala, naštartovala. I hneď vlastne ten nasledujúci týždeň som začala veľmi veľa vecí z toho, čo rozprávala, implementovať. A myslím si a vnímam, že v tejto našej komunite, tejto našej práci, ktorá nás síce baví, ale niekedy nemáme úplne tie výsledky, ktoré by sme chceli, tak vnímam, že by nám vedela priniesť taký ťah na bránu, určité veci správne pomenovať, dokáže nám pretaviť vo väčšie výsledky. Ja som sa s ňou rozprávala minulé o takých nejakých veciach, ktoré najčastejšie možno riešime. Sme si to zhrnuli možno do takých pár bodov. Pripravila si teda na dnes také, možno poviem, know-how v skratke, ktoré by vám chcela dať a odprezentovať možno niečo z toho, čo ona ovláda a čo by nám vedela dať. Dávam ti na ty slovo. Som high-ticket mentor Natália Grünwald a priniesla som vám dnes veľmi hodnotné know-how, ktoré vám naozaj môže zmeniť pohľad na váš biznis a môžete začať veci robiť vo vašom biznise inak. Takže poďme sa na to pozrieť. Máme tu tému 5 krokov, ako získať kvalitne platiacich klientov. A úplne prvý krok, ktorý je naozaj dôležitý a kľúčový, je mindset. Možno ste už o tom veľa počuli a možno vám to príde ako, že to je zasa, to už viem, to už poznám, už viem, čo mám robiť a už to mám za sebou. Ja som si už veľa motivačných knížiek prečítala, veľa webinármi som si prešla a na túto tému sa už nemusíme baviť, lebo toto už poznám. Áno, nebudem hovoriť nič nové. Nedozviete sa nič, čo by ste nepočuli, avšak spôsob, akým to poviem, bude kľúčový, takže počúvajte, hej. Čiže mindset, možno mnoho ani ľudí akoby nerozumie, že čo znamená spojenie mindset, hej. Takže mindset z angličtiny znamená nastavenie mysle. A toto nastavenie mysle, to je vlastne tvorí ten absolútne celý základ toho všetkého. Keď chcete, aby sa vám začalo dariť v hociakej oblasti vášho života, tak potrebujete mať v prvom rade nastavenú hlavu. Potrebujete mať v prvom rade vyladené akoby vnútro, veriť sama sebe, byť absolútne rozhodnutá, že to zvládnem, že to dokážem a vtedy sa podarí všetko. Pretože zručnosti a nejaké akoby skúsenosti, nástroje, to je 20%. 80% je mindset, to ste už možno, že počuli niekde, hej. Čiže keď napríklad ja som silná, moje vnútro je silné, ja si pevne verím, ja som pevne rozhodnutá, ja proste viem, že dám do toho absolútne všetko a že zotrvám, aj keď budú obrovské búrky a prekážky na ceste, tak ma nič nezastaví. Tak ja mám absolútne iný pohľad na vec, hej, pretože napríklad veľa ľudí povie, že mňa zastavili technikálie, ja nejdem ďalej, pretože ja to technicky nedávam. Ja už proste nezvládam robiť nejaké technikálie, nastavovať tam nejaký akože, jak získavať e-maily od klientov a robiť nejaké reelsko. Ja som robila reelsko a robila som ho 15 hodín, ja toto robiť nebudem, hej. Čiže veľa ľudí proste zastavujú technické veci. Ale to je omyl. Teba nezastavujú technické veci, teba zastavuje tvoja hlava. Pretože tá tvoja hlava nie je nastavená na to, aby zvládla tie technické veci. Preto sa chcem pobaviť o tom, že ako veľmi je dôležité, aby bol váš mindset na tejto ceste nastavený. Aby tá hlava korešpondovala s mojím vnútrom. Hej? Čiže ak chcete pritiahnuť kvalitne platiacich klientov, tak v prvom rade musíte uveriť tomu, že si tých kvalitne platiacich klientov zaslúžite. Pretože ako ruku na srdce. Koľkokrát sa vám stalo, že ste zobrali hociakých klientov, byť boli proste, my to nazývame profesionálne u nás, že sračkoidní, hej, s prepáčením ako za výraz, ale proste na niektorých ľudí sa to ani nedá inak povedať, pretože niektorí ľudia naozaj proste vymýšľajú a ťahajú ťa za nos a vlastne ty stráviš 15 hodín s jedným človekom a pritom nič ďalej nie je, hej. A ja ti to proste preto hovorím, pretože nechcem, aby sa ti toto stávalo, aby si strácala svoj drahocenný čas na ľudí, ktorí si to absolútne nezaslúžia. Čiže v prvom rade, ak chcem pritiahnuť kvalitne platiacich klientov, tak ja sama musím veriť, že si tých kvalitne platiacich klientov zaslúžim a urobiť to vnútorné rozhodnutie, že ja nezapredám seba ľuďom, ktorí si vlastne nezaslúžia moju prácu. Hej, dáva to zmysel? Aťka, máš k tomu nejakú otázku? Áno, určite, lebo veľakrát vidím, že
ľudia aj okolo mňa, čo spolu podnikáme, tak strácajú príliš energiu a je to práve v dôsledku takýchto ľudí, že s ním strávia veľmi veľa času, nikam to nevedie, potom z toho sú len demotivovaní. Čiže presne je dôležité uvedomiť si svoju hodnotu, ten čas, ktorý tu máme, že je obmedzený, že máme ešte svoje rodiny, ďalšie veci, seba. Takže je veľmi dôležité toto si uvedomiť. Pod rukami mi prešlo naozaj mnoho ľudí, ktorí pracujú vlastne v MLM sfére a ja som zažila prípady, kedy prišla za mňou kočka a hovorí mi, že ja predávam rúž za 7 euro a ja sa babrem s tým človekom hodiny. A proste mňa už to nebaví predávať rúž za 7 euro a stráviť 15 hodín s človekom. Pretože ty vlastne na konci týždňa zistíš, že si v podstate nič nepredala, pretože, to be honest, ako predávať produkt za 7 euro, koľko máš z toho províziu? Pár centov, hej? Predávať rúž za 7 euro, alebo predáš pár takýchto artiklov, tých ako položiek za celý týždeň a zistíš, že provízia žiadna. A proste toľko energie, toľko času, koľko musíš tráviť s tými ľuďmi, to je strašné, hej? Čiže ja vlastne, toto je akoby ďalšia z mojich expertíz, keď vlastne ľuďom pomáham sa pozerať na veci inak a vlastne rozhodovať sa zámerne pre kvalitných platiacich klientov, ktorí sú napríklad ochotní si kúpiť balíček za 700-800 eur, takto, proste ani nemrknú myhalnicou, kúpia si balíček za 700-800 eur, kde ty môžeš mať príklad províziu, ja neviem, 200 eur, hej, ale ty stráviš presne ten istý čas, ak nie aj menej, ako s človekom, ktorý napríklad nakupuje za 50 eur alebo za 100 eur. A pritom jedine, čo stačí zmeniť, je nastavenie ako v svojej hlave, nastavenie svojho vnútra, rozhodnúť sa, že ja si zaslúžim viac. Ja som tu pre kvalitných platiacich klientov, ja svoj čas nebudem zapredávať ľuďom, ktorí si ma nezaslúžia, nazdar. Ja som musela urobiť toto rozhodnutie pred pár rokmi, a musela som proste sa naštvať sama na seba a povedať si, že a stačilo, ja už toto robiť nebudem. A ja svoju cenu neznížim, ja ju práve naopak zvýšim. Takže vždycky, keď som sa nachádzala v stave, keď som chcela svoju cenu znížiť, lebo som si myslela, že mám málo klientov, alebo že som možno príliš drahá, že mala by som znížiť svoje ceny, tak som sa naštvala na seba a hovorím, že nie, ja tie ceny neznížim, ja ich zvýšim. Teraz je presne ten čas, kedy tie ceny musím zvýšiť. Hej? Čiže ako náhle ty máš to pevné nastavenie mysli, ako náhle máš ako pevný postoj k životu, máš pevné prepojenie sama so sebou, so svojím vnútorným dieťaťom, za každým sa postavíš sama za seba, dokážeš proste bojovať ako jeden tím sama so sebou, tak sa dokážeš aj veľmi akoby asertívne zachovať v určitých situáciách, keď príde za tebou taký ten čertík, ten devil a hovorí ti, že mala by si znižiť svoje ceny, lebo hej? Nie, ja ich práve teraz zvýšim. A ja viem, že možno, že pre vás je to také, že vy si poviete, ale ja si nemôžem zvyšovať a znižovať svoje ceny, pretože ceny produktov sú dané. Ja viem, ale vy môžete sa zamerať na produkty, ktoré sú drahšie a predávať ľuďom, ktorí nakupujú viac, ktorí nakupujú častejšie, ktorí sú takí, že proste budú ďakovať za to. Ja ďakujem, že som mohla urobiť u teba nákup. Veľmi si to cením, pretože som naozaj zažila skvelý servis a určite prídem rada a nakúpim znova a kúpim. A ešte ťa odporúčim ďalším svojim ľuďom, pretože u teba naozaj získajú skvelý servis. Hej? Zapamätajte si jednu vec. Kvalitní platiaci klienti so sebou prinášajú ďalších kvalitných ľudí. Sračkoidní klienti so sebou prinášajú ďalších sračkoidných ľudí. Pretože to, kým sa obklopujeme, je presne to, aký sme. Aká som ja, tak presne takými podobnými ľuďmi sa obklopujem, hej? Takže ja, keď som kvalitný človek, tak pravdepodobne okolo seba budem zoskupovať ďalších kvalitných ľudí a keď ty sa dáš so mňou do spolupráce, tak ti prinesiem ďalších kvalitných ľudí. Tiež to sračkoidný človek ti priniesie ďalších takých presne, jak je on, hej? Čiže keď máš napríklad nejakého klienta, ktorému predávaš, sorry, že tykam, ale mne tak najlepšie ide. Keď máš nejakého klienta, ktorému predávaš a si rada, že si predala niečo, hej, a si, urobila som skvelý obchod, ale ten človek nie je dobrý, tak sa stane jedna vec. Ty si síce predala, ty si urobila obrat, ale ten človek, pokiaľ nie je ako dobrý, nie je vyhovujúci tvojej nejakej energii a tomu, čo ty proste, akoby, aké máš ty priority a hodnoty vo svojom živote, tak sa stane jedna vec. Ten človek si to nakúpi.
a náhodou nebude spokojný, tak si predstav, čo spraví. Jednak o tebe bude rozprávať, roznese tvoje meno vzlom ďalšiemu širšiemu okoliu a vlastne dostane sa to k ďalším takým podobným ľuďom, jak je on, čo vlastne urobí ešte väčšiu hnilobu v priestore. Preto je, to nie je len kvôli tomu, že ja nebudem predávať treba s takým a takým ľuďom, lebo ja predávam iba za vyššie ceny. To je vlastne o tej kvalite toho, že s kým sa stretávame a aký je ten biznis, aká je tá práca. Lebo keď sa stretávaš s ľuďmi, ktorí sú negatívne naladení alebo ti prajú zle, alebo na teba chcú proste hodiť všetku svoju akoby špinu alebo všetky svoje problémy, hej? Možno ste tu kozmetičky, ktoré napríklad pracujete reálne s ľuďmi a napríklad robíš tvár alebo proste niečo, hej, a bavíš sa so svojou klientkou, lenže tá klientka, keď napríklad na teba vysype celý svoj spackaný život, tak jedna klientka, druhá klientka, tretia klientka, štvrtá, piata, šiesta, desiata, skončí sa deň a ty si pripadáš, ako keby si pracovala v nejakej psychologickej poradni, kde sú totálne proste ľudia na dne a ideš proste vyčerpaná z práce, hej. Čiže ako bacha na to, že kým sa obklopujeme, to je vlastne druhý bod, o ktorom sa budeme baviť, vlastne druhý krok, ktorý vedie k tomu, že ako získavať kvalitne platiacich klientov. Takže vy si potrebujete vlastne dobre rozmyslieť, že akú máte lokalitu a kto je váš ideálny klient. Väčšina ľudí nemá určeného ideálneho klienta. Väčšina ľudí proste predáva všetkým všetko a potom to tak aj vyzerá. Keď strieľam na 10 zajacov, tak nestrelím ani jedného. Keď strieľam na jedného zajaca, tak mám oveľa väčšiu pravdepodobnosť, že ho zastrelím. Takže ty, keď vlastne akoby nemáš vydefinovaného, že kto je tvoj ideálny klient, kto je presne ten človek, s ktorým ja chcem spolupracovať, s kým chcem vymieňať svoju energiu, tak máš problém. Hej? Ďalšia vec, v živote trávime polku času trávime v práci a polku času trávime s rodinou a s priateľmi. A keď ty zabuchneš dvere v tej práci, to je jedno, či to je online, že sedíš na zadku, alebo si v ordinácii niekde, to je úplne jedno, ale proste zabuchneš tie dvere v tej práci a ideš sa venovať tej rodine a povieš si, že bože, konečne som doma. Konečne som so svojou rodinou, jak mi je tu dobre, ja by som najradšej nepracoval. Máš problém, pretože tá práca môže byť vlastne taká, že si povieš, že ja sa cítim v tej práci jak s mojou rodinou. Hej, pretože nemôže byť, že ja sa cítim v práci zle a cítim sa doma dobre. Ty vlastne premrháš polku svojho života, ani nevieš ako. A to je aj zapričenené tým, že si nevieš zadefinovať svojho ideálneho klienta. Pretože ľudia často predávajú ľuďom, ktorí majú peniaze. Ja učím, nepredávajte ľuďom, ktorí majú peniaze, predávajte ľuďom, ktorí sú ochotní pracovať na sebe, ktorí sú ochotní proste robiť tú transformáciu, robiť so sebou niečo, sú vďační, proste vyhovujú tvojej energii. Nie len preto, že sú ochotní za to zaplatiť, pretože takých ľudí je veľa, ale je veľa ľudí, ktorí si chcú zaplatiť, napríklad príde ti klientka na ošetrenie a očakáva, že ty vlastne jej za jedno ošetrenie zmeníš ksicht, ale ona mesiac nebude so sebou nič robiť. A potom zasa príde na ďalšie ošetrenie a bude zasa očakávať, že bude o 20 rokov mladšia, ale ona nebude počas toho mesiaca so sebou nič robiť. Ona nebude pracovať na svojom nastavení nejako mysle, ona nebude proste pracovať na nejakom osobnostnom rozvoji, nebude proste dodržiavať tie mastičky, ktoré si jej predpísala, aby si dávala na tvár, nebude si robiť masáž tváre, ale vždycky bude čakať, že za ten mesiac proste keď príde, tak ty ju zmeníš o 20 rokov. A keď to tak nie je, tak ty si zlá, lebo ona očakávala nejaký výsledok, hej? Čiže preto je dôležité mať naozaj konkrétne, poriadne zadefinovaného ideálneho klienta, pretože keď ty to v svojom vnútri vieš, že kto je tvoj ideálny klient, tak presne takíto ľudia sa ti začnú objavovať v živote. A presne takí ľudia, ktorí ti nepasujú, začnú odpadávať. Alebo ani s tebou nebudú akoby tá energia nebude ladiť. Aj? Napríklad mne sa častokrát stáva, že ľudia, ktorí so mnou neladia, ani neprídu za mňou, lebo jednoducho si nesedíme, oni neprídu, hej? Aj keď majú tie peniaze, mohli by si dovoliť kľudne kúpiť všetky moje produkty, ale neprídu za mnou, lebo tá energia neladí proste. A to je práve vtedy, keď ty vieš, koho akoby priťahuješ, že akú energiu vyžaruješ. A je to cesta, ono to nie je také, že
teraz si sadneme na zadok, napíšeme si to a už v živote s tým nemusíme pracovať. Je to cesta. Mne sa stále ladí môj ideálny klient, ja stále na tom pracujem a stále akoby sa mi viac a viac otvára väčší a väčší potenciál toho, že s kým môžem spolupracovať, hej? Je to proste, treba to prijať ako cestu, nie ako nejakú tabletku, ktorú prehltnem a teraz je všetko dobré. Ale ako cestu, ako niečo, na čo musíme pracovať a čo sa akoby modeluje, vytvára a vlastne stále na tej priečke stúpame hore. Ja stále rozprávam, kľudne sa pýtaj, Aťka, lebo Lebo mňa napadla jedna vec, že babi môžu si myslieť, že ale keď ten taký ideálny okolo mňa nie je, že čo vtedy, že potom nebudem mať komu predávať, že Chápem. čo spraviť? Presne, no, je to skvelá otázka. Je to zasa proces, hej. Určite sa tých klientov, určite to neurobíme tak, že napríklad Natália nám teraz povedala, že si treba zadefinovať ideálneho klienta, tak dobre, ja by som chcela presne takúto. Tak teraz všetko nechám tak, všetkých teraz odvolám a ja už si idem priťahovať len takýchto ľudí, lebo Naty to povedala, hej. To určite nie. Je v prvom rade začať s tým procesom a treba akoby najprv si vedieť zadefinovať toho ideálneho klienta, a potom postupne, pomaličky si ho začať do toho svojho života projektovať, priťahovať a postupne tí ľudia, ktorí neladia s tebou, tak oni začnú aj sami odpadávať, alebo ty im začneš sama hovoriť nie. Môže sa ti kľudne stať taká vec, že napríklad proste dáš normálne padáka tomu klientovi. Povieš mu, že vieš čo, nehnevaj sa, ale ja už za takýchto okolností nepracujem. Ja už nemením vyvolávať s tebou o 8 večer, keď mám byť so svojimi deťmi a ja ti tu ešte stále dvíham telefón a pozeráme sa na to, že kedy ťa môžem obslužiť. Ja už nemením tolerovať to, že za každým, keď si objednáš nejakú kúru alebo nejaký produkt odo mňa, tak vždycky odvoláš objednávku. Ja už toto nemením tolerovať. Čiže vy keď sa vlastne naučíte komunikovať jasnejšou rečou, tak tí ľudia sa začnú sami odpadávať, pretože si pomyslia, hej, čo sa tu stalo? Tu sa niečo zmenilo. Ona už nemieni akceptovať akoby to, čo ja na ňu tu vytváram, takéto tlaky. Hej, čiže je to postupný proces, ale treba začať s tým, že treba si vedieť vôbec zadefinovať toho ideálneho klienta, kto to je, s kým skutočne chcem spolupracovať. A potom tí klienti sa jednak začnú aj sami v tom živote objavovať, lebo už keď viem ja bytostne, že koho chcem, tak tí klienti sa začnú sami v tom živote objavovať. A keď napríklad pracuješ so sociálnymi sieťami, tak ty začneš už aj komunikovať úplne inak na svojich reelsoch, príspevkoch, vo svojej e-mailovej komunikácii, alebo celkovo napríklad, keď prídeš na nejaký offline event, že na nejaké offline stretnutie, tak automaticky ťa začnú ťahať úplne iní ľudia, priťahovať. Už nepôjdeš k takému typu ľudí, ak si išla predtým, už pôjdeš k inému typu ľudí. Hej, čiže a vlastne jednak tí starí začnú pomaličky postupne odpadávať a začne sa tá komunita vymieňať. Ja si pamätám, že keď som vlastne vymieniala svoju komunitu, že som si zadefinovala na novo svojho ideálneho klienta, koho chcem priťahovať a vôbec celkovo aj celý brand som premenila, využila som viacej to, na čo sa sústreďujem a pre koho tu som, tak sa mi stalo, že som mala mesiac taký, že proste noví klienti neprichádzali, poodpadávali tí starí, že napríklad polovica odišlo, hej, ale nesmela som sa ako zlaknúť, musela som vydržať a potom postupne začali prichádzať tí noví sami od seba. Ale akoby to je ten proces, hej, čiže nebáť sa toho, keď si akoby aj vyprofiluješ svojho nového ideálneho klienta, tak sa toho nebáť, že chvíľku bude akoby ticho alebo proste nič sa nebude diať, pretože tí ľudia prídu, oni sa začnú objavať v tom živote. Ale určite neodporúčam také, že teraz odrazu všetkých odstrihnúť. Nie. Nechať si ten čas, začať tých nových priťahovať, začať si to viacej akoby sa zafokusovať na tých nových, vedieť si ho vydefinovať toho človeka a nechať to proste na seba pôsobiť, hej. Ale nerobiť určite žiadne akoby uzávery také, že teraz tu ja vyhodím pol svojej databázy, lebo ja sa sústreďujem na nových ľudí. To by som určite nerobila. Takže postupný, pomaličký proces. Ale keď človek začne s týmto pracovať, tak naozaj sa ti začne diať, že ti začnú prichádzať ľudia, ktorí proste takto ti zaplatia prémiový balíček. A ty zrazu predáš 5 prémiových balíčkov za týždeň, si povieš wow. Ja som predala 5 balíčkov po 800 € a akože
Ja sa normálne čudujem, že s jakou ľahkosťou, pretože uh, produkty, ktoré sú drahšie, priťahujú kvalitne platiacich klientov. Hej? Ľudia, ktorí nechcú do seba investovať a sú žgrlaví a proste len akoby všetko zadarmo, tak tých proste drahé balíčky nebudú určite priťahovať. Čiže kvázi by sme mali sa prezentovať na tom buď verejnom svete alebo sociálnom svete skôr tou kvalitou, tým obsahom, tým servisom, aby sme pritiahli tých kvalitne platiacich a teda aby sme tých, ktorí teda idú po tých cenách, tak tých asi nebudeme ani potom priťahovať, hej? Že keď tie naše ceny budú teda vyššie. Tuto ti nechcem dať nejakú akoby jednoduchú odpoveď, pretože toto, keď sa napríklad zle implementuje do praxe, tak to môže byť až kontraproduktívne, čo? kontraproduktívne, presne. Čiže túto tému by som radšej už prebrala potom hlbšie. Dobre. Pozrieme sme sa na to viacej do hĺbky, lebo tu je naozaj veľa, tu je treba pochopiť, že napríklad kvalitne platiaci ľudia nevnímajú len kvalitu produktu. Kvalitne platiaci ľudia vnímajú kvalitu celkovo. Napríklad niekedy to môže byť dokonca kvalita videí. Napríklad to, aké nahráš reelsko, aké nahráš video, jak je kvalitné alebo jak je obsahovo kvalitné, tak to začne priťahovať kvalitne platiaceho klienta. Až potom sa ten človek začne zaujímať o produkt. Ale najprv ho zaujme video. Hej? Kvalita videa, alebo pekné video, alebo hodnotné video, obsahovo. Až potom niekedy, ja neviem, za 10 príspevkov začne rozmýšľať o tom, že by mohol kúpiť nejaký produkt. Dobre. Veľmi obširnejšia téma, tu by som radšej prebrala ako do hĺbky, hej? Super. Takže, čiže keď sa bavíme o tom druhom kroku, lokalita a definícia ideálneho klienta. Čiže keď už viem, kto je môj ideálny klient a na koho sa chcem sústrediť, tak potrebujem vedieť miesto, kde tých ľudí budem hľadať. A tí ľudia sú všade. Oni sú na Facebooku, oni sú na Instagrame, sú na offlineových stretnutiach, sú na LinkedIne, na YouTube. Proste všade sú títo kvalitne platiaci ľudia, hej? Ale rozdiel je, čo ja zo seba vyžarujem, ako pôsobím, ako sa prezentujem a tak týchto ľudí priťahujem. Hej? Napríklad, Andrejka, ty si kvalitný človek. Ďakujem. Hej? A keby nie si kvalitný človek, že napríklad, tak by sme sa pravdepodobne ani nepriťahli. Teba zaujíma kvalita, ty kupuješ kvalitu, chceš pre svojich ľudí to najlepšie, takže som ťa zaujala. Áno. Keby ti nepripadám kvalitná, keby ti nepripadá kvalitný ten obsah, ktorý som ja v tej Varšave vtedy predniesla, tak by sme tu dneska nesedeli. Určite. Že by si nepriniesla svojim ľuďom niečo, čo ti z tebe nedáva zmysel, je to tak? Určite. A ja som hneď vlastne ten týždeň, ak sme sa vrátili, začala priťahovať presne tých kvalitných ľudí. Akože myslím si, že vždy ich som priťahovala aj predtým, ale ten týždeň bol pre mňa taký magic. Presne, to je presne to, keď začneš niečo implementovať do tej praxe. Niečo si zobrala z tej prednášky, čo bolo pre teba dôležité, kde si cítila, že aha, tento bod mi chýba. A to si zobrala a implementovala si to do praxe a preto sa tento magic stal. Čiže si predstav, že keď zoberieš viacej takýchto bodov a budeš ich brať pravidelne a budeš ich implementovať do praxe, tak týchto magicov môžeš zažívať viac. Hej? Čiže to je vlastne akoby sila kvalitných informácií. Hej? Preto hovorím, že tí ľudia sú všade. Kľúč je v tom, akým spôsobom sa prezentuješ, akým spôsobom sa prihováraš, ako vyzeráš, ako vyzerá tvoja prezentácia, akým spôsobom to podávaš, aký spôsob reči máš, ako hovoríš k svojim ľuďom. Keď ja napríklad presne viem, čo mojich ľudí trápi, tak ja musím hovoriť jazykom ich reči. Hej, proste reč môjho kmeňa, hej. Proste akoby nemôžem ja hovoriť o, napríklad, chceš predať prémiový produkt, hej. Nemôžeš hovoriť, dajme tomu nejaká prémiová čokoláda, teraz spomeňme napríklad nejakú Lindt čokoládu, aj keď ja si nemyslím, že je úplne taká prémiová, ale pre mnohých ľudí je to prémiová čokoláda, ok? Tak spomenieme, že Lindt čokoláda, švajčiarska kvalitná čokoláda, tak predstav si, že ja ti budem prezentovať horálku. Že ja ti vlastne predám tú Lindt čokoládu v horálkovom balení. A predám ti ju vlastne niekde, kde sa predávajú horálky. Tak ty ju budeš stále brať, že to je horálka.
nebudeš ju brať, že to je Lindt čokoláda, lebo nemá to balenie, nie je v tom prostredí, kde si zvyknutá ju kupovať. Louis Vuitton kabelka. Louis Vuitton je krásny, luxusný obchod, kde je vlastne všetko tip-top, nie je tam žiaden bordel, nie je tam žiadna hrabanica medzi oblečením alebo medzi kabelkami, je tam tip-top servis a tak ďalej. Keď ideš kupovať kabelku tam a ja by som ti napríklad predávala čínsku kabelku, ale v Louis Vuitton obchode, kde by tá čínska kabelka vyzerala ako Louis Vuitton kabelka. Ty by si ani myhnutím oka nepremýšľala o tom, že je to čínsky výrobok. Ty by si mi to všetko uverila zltla. Určite, zožrala by som to. Keby predávam originál Louis Vuitton kabelku v čínskom obchode, vieš si predstaviť čínske hnusné obchody, kde je proste, ako sa prehrabáva, že je tam proste všetko zem špinavá, veci sa tam váľajú po zemi a tak ďalej, hej. Akože sú aj pekné čínske obchody, ale teraz si predstavme taký ten úplne, že proste jeden veľký čínsky sklad, hej. A teraz ja ti tam budem predávať tú Louis Vuitton kabelku. Ty by si mi neverila, že je pravá. Napriek tomu, že by si podľa vnútra videla, že to je kvalitný materiál. Ty by si myslela, že to je kvalitne vyrobený fake. Tak, určite. Preto je strašne dôležité, aby ste akoby vedeli toto všetko, tá lokalita, to je presne ten balíček, o ktorom sa teraz bavíme. To, ako sa k tomu človeku prihováram, ako vypadá moja prezentácia, akú hodnotu tým ľuďom dávam, aký pocit so mňa majú tí ľudia. To je všetko ten balíček, tá lokalita, pretože tí ľudia sa nachádzajú všade. Aj bohatí ľudia, ktorí si môžu dovoliť prémiové balíčky, takisto sedia na záchode a pozerajú Facebook alebo Instagram ako aj my. Hej, proste, že tam není žiaden rozdiel medzi bohatými ľuďmi alebo ľuďmi zo strednej vrstvy. Všetci proste užívame sociálne siete narovnako. Aj chudobní ľudia. Hej. Všetci sme na tých sociálnych sieťach. Rozdiel je v tom, aký content, aký obsah konzumujeme. Možno sa ešte spýtam, sú ľudia, ktorí stále odmietajú tie sociálne siete. Čo by si povedala, aký odkaz? Aspoň ako sú tam, možno, že majú osobné profily, ale stále tomu nedávajú taký veľký význam. Ja by som odkázala len toľko, že nechávate strašne veľký balík na stole peňazí. Nechávate vlastne peniaze svojej konkurencii. Nechávate ich tam ležať. Kvôli čomu? Že máte strach natočiť jedno video? No ako nie je to o jednom videu, ale jedným videom sa to začína, hej. Alebo kvôli tomu, že sa bojíš, že ťa bude vidieť tvoja mama, alebo že ťa bude sledovať tvoja susedka, ktorá ťa poznala ako takú malú, nevinnú holku a teraz tam vyjdeš na tom Facebooku alebo Instagrame jak sebavedomá žena, ktorá tam proste ponúka. Alebo čoho sa bojíš, hej? Že ťa niekto odsúdi? Alebo že ťa bude niekto hejtovať? Ľudia, ktorí ťa hejtujú, si v živote od teba nakupovať nebudú. V živote. Pretože im to ani nedá, aby vôbec niečo kúpili, lebo oni vlastne nesúhlasia s tým, čo robíš, takže oni od teba nebudú. Takže čo ťa trápi? Môžeš ich zablokovať, týchto ľudí. To je veľmi dobre kombinované. Ale sociálne siete, to je ako, porovnám to príklad, dobre? Chceš ísť do Ameriky na bicykli alebo na lietadle? Andrejka, kam chceš ísť? Ja na lietadle určite. Na lietadle. Že nemáš čas strácať čas na bicykli, by to trvalo mesiace, kým by si sa dostala do Ameriky a mohlo by sa tam kadečo stáť a bolo by to komplikované, musíš byť na túto cestu pripravená a tak ďalej, že? Na lietadle sa tam dostaneš proste rýchlo, že? Čiže... A pohodlne. Čiže ak sa chcete dostať k širšiemu počtu ľudí, tak sociálne siete sú lietadlo, referencie a offline je bicykel. V dnešnej dobe, bohužiaľ. V dnešnej dobe už nefunguje ani televízia, magazíny tak ako kedysi. Hej, čiže v dnešnej dobe, keď napríklad si povieš, že zaplatím si inzerciu, zaplatím si reklamu v novinách, veľa šťastia ti prajem, hej. To ti vôbec nepomôže. Alebo málo ti to pomôže. Pretože to, kde ľudia sú dnes, tak je toto. Tak, môžem to potvrdiť, lebo mám v tom skúsenosť aj v tomto klasickom obchode